12, 13, 14 ročné holky, kam sa tak ponáhľate? Prečo chcete tak extrémne veľmi dospieť v tak mladom veku? Prečo si reálne neužívate to, že ste ešte deti? Prečo chcete zrazu chodiť do klubov, na party, obliekať sa ako dospelé, vyzerať ako dospelé? Prečo si neužívate život, detský život, kedy nemusíte pracovať? Rodičia sa o vás starajú, zabezpečujú vám všetko. Vašou jedinou úlohou je učiť sa, vzdelávať sa, mať nejaké koníčky. Prečo chcete tak extrémne veľmi dospieť? Prečo sa chcete líčiť? Prečo sa chcete obliekať? Prečo chcete mať proste frajerov? Prečo sa chcete ťahať s chlapmi? Celý život máš na to čas. Celý život sa môžeš ťahať s chlapmi, celý život sa môžeš maľovať, sa môžeš líčiť, môžeš pracovať. Celý život. Ale vrátiť sa do detských čias, tam sa už nevrátiš. Áno, keď budeš mať deti, áno, budeš mať opäť doma bábiky a budeš sa opäť hrať s nimi, ale budeš mať dosť veľkú zodpovednosť. To už nikdy nebude. Prečo sa tak extrémne veľmi chcete ponáhľať? Tak extrémne veľmi chcete vyrásť?